a dneska vás vítame pri novom videu. Ideme zahrať Among Us, takže samozrejme nezabudnite na like a odber a môžeme hneď začať. Takže ideme nájsť nejakú fajnú hru. Dáme napríklad tu hneď. Takže samozrejme like a odber, čo skoro bude 7... Máme 61 odberov, takže čo skoro už bude 70. Ale všetky hry sú momentálne plné, takže máme nejakú prázdnejšiu a uvidíme, že ako to bude. Takže samozrejme nezabudnite na like a odber a my ideme hrať. Takže ja som tu tento ružový s týmto zvonom pekným, ale ja aj tak nechcem byť ružový, takže sa hneď aj zmeníme. Stihneme. No okej, takže ide sa na hru, dúfame, že budeme impostor. Ale to je ten problém, že vždy keď točím, tak nie som impostor. Ach jaj. No uvidíme. A krillbait. No dobre, tak pokúsime sa to vyhrotiť. A sme klasický krillbait. Takže pozrieme hneď tasky. Tu hneď máme jeden. Takže snáď to dáme. Už som toto dlho nehral. Čo zase už sabotáž? Tak skoro. Takže nestihli sme ani takto začať a už hneď je sabotáž. A tu typeček je veľmi podozrivý. Mám tu task? Nemám tu task. A hneď aj telo. Je to jak krátko hráme. Dobre, takže typek našiel. Kto by to tak mohol byť? No, pozrieme sa. Verová z debaty, dobre. Takže ja by som hlasoval za toho, čo hlásil, pretože dosť čas... Ty si debil, ty si ma naháňal, ty si to možno. Dobre, dám tohto, lebo... Myslím si, že by to mohol byť. Dúfame, že nevyhodia nás. Ako som povedal, tak nezabudnite na like a odber pre viac takýchto videí. A... čakáme. Takže toto všetko bude strihané, takže potom sa k vám zase pripojím. Aspoň dúfam. Možno nebude, možno bude. Uvidíme. Takže vypadol... Oj, za nás niekto zahlasoval. Takže vypadol ten hlásič. Je dosť možné, že to není. Ale je to. Takže jedného impostora máme vonku. Podľa mňa to ten čas naháňal. A ja si to myslím. Môžeme ísť ďalej, ale tento tu... Tento tu skoro do nás nahlásil. Preto doríti sabotáž. Že si musím urobiť task. Akože oni vyhodia túto diamant, ľudia. Kde je sabotáž? Ne, on už mi buchne. Dobre. Kto to stihol? Dobre. Navigačka. Tam bude asi tá raketka, taká tik-tik. Takže uvidíme. A tu je debil. Aha, on robil task. Dobre, tu by sa robil task. Ventka. Nie, ventka. To nenávidím ten task, pretože niekto vás môže nabozovať, že... Nebol tu žiaden typek. Máme task voltučku. A do pizdy. Takže bol to tento ružový. Ľudia, je to ten ružový. Ľudia, je to ten ružový. Ten ružový. Ja im to napíšem, ale... Ale oni si to aj tak nebudú všímať. Je to tento debil. Ale oni si to nemôžu všímať, to je na hovno. Akože ľudia, toto by sme mohli vyhrať. Sme už boli blízko, ale... Mali sme tasky už iba v elektrike a v outučku, ale málo taskov za celú hru. Nikto nerobí tasky. Akože podľa mňa nemáme šancu a za neho nikto nezahlas. Vyhodili tohto čierneho s klobučikom, ktorý mohol by byť impostor, ale není. Oni vyhodili typka a... Bol impostor? Hej, sleduj toho, čo nás killnul. Hej, idem chodiť za ním. Lebo niekoho zabije. Dobre, on sa tam zavrel. Takže my môžeme zrobiť task. No, dobre, prosím.
Nikto neumrel. Prosím, už ho vyhoďte. Celú hru ho sledujem. Je to on. Killnul. Dobre, dáme to. Takže tento ďad zabil palmy boula. No. Dobre ľudia, takže toto je dosť komplikovaná hra. Nemyslím si, že by sme ju mohli vyhrať, lebo už je dosť extra málo. A on nevypadnul. Ale aj tento Gravstrike by to mohol byť, lebo to zase chvíľočku naháňal. Ak to nebude, tak sme a není. Musíme sledovať toho rúžu. Á, koniec hry. Tento modrý bol impostor? Získali sme nejaké binky. Dáme play again. Počkáme. Takže získali sme nejaké veci. A pokračujeme v hre. Pretože minulú hru sme prehrali, takže tuto stať nepokazíme, ale daj wardrobe. Dáme si do havičky, nie. Dobre, takže momentálne nebudeme dávať nič. Počkáme, kým budeme hrať. Ale musíme to celú hru sledovať a musíte si všímať jednoducho ľudia, toto je hra o všímaní. Vy si musíte všímať, že jednoducho, že kto robí aké tasky a také veci. Lebo náhodou to na vás bolznú a ste v prdeli. No dobre, ale už by sme mohli sa... Zas tu 12. No, super, takže uvidíme. Ešte zahráme asi 2 hry a to bude dosť. No poďme. Juro, je impostor. A zase sme crewmate. Tento debilko. A sme aj na jednom svete. OK. Tu je nejaký oheň. Niekto nás tu ofajčil. A hneď sme aj umreli. Vieš, kto to bol? Takže nič ľudia. Odpájam sa, lebo toto je zlý svet. Dobre, takže pripojíme sa na ďalší. Hneď si nájdeme hru. Tak to dáme. No poďme. Tak ako to môžeme speedovať. Dobre ľudia, toto je oveľa lepší svet. Môžeme fajne speedovať, yes. Dobre, takže ľudia, konečne sme na dobrom svete. Samozrejme, ešte raz nezabudnite na like a odber. A uvidíme. Už za chvíľu bude 70 odoberateľov. Takže dúfam, že to dáme. A keď bude 70, tak budem veriť, že sa dočkáme tých 100 už čoskoro. Takže super. Teraz počkáme ešte, kým sa nám to načíta. Impostor! Impostor! To mi bucko, impostor. A môžeme... Yes, toto je najlepší impostor. Dáme sabotáž hneď. Autučku sabotáž ideme. Prečo nemôžeme dať sabotáž? Dobre. Tu je to. Dobre povedal autučka, tam sa nahráva veľa ľudí a to je dobré na kill. Ale tu tam je impostor, takže ho môžeme zabiť. Poď sem, kill. A prehoď sa. Daj shift. Takže ľudia, už sme jedného zabili. Narodil sa shiftni. Snad nás nikto nevidel. My by sme sa aj tak rýchlo zmenili. No, takže nikto zatím nevie, že sme to my. Snaď do ryti. Typen, ja to nie som. Napíš na Typentiala. Nie, on to nenapísal.
Dobre, veď uvidíme ľudia, keď ten gej zase na nás napísal, tak ja ho hneď zahlas. Ktorý to je tento sraďo? Dúfam, že za nás nikto nezahlasuje. No veď on za nás zahlasuje, ale nikto iný. Lebo to by bol najsračkovej. A hneď ho aj zabijeme, aby sa posral. Lebo ma to štve. Bol toho lixt. No debil, vypadneš. Lebo si za nás zahlasoval jeden. No, A za druhého impostora niekto zahlasoval. Dobre ľudia, takže momentálne žijeme. Mohli by sme dať nejaký prehod kill. sa a killni toho typa. Na neho sa prehodím. Na ktorého? Na neho. Kde je? Tu je typek. Kam je? Ale takmer. No to som zvedavý, koho dá. Čo chceš? Ja za neho zahlasujem, mne to je jedno. Ja nie som impostor, ty si impostor, ty ďad. Kde je? Takže hneď na jeho napíšem, že je impostor, lebo vás sere. Bot Higgs is impostor. On je impostor, nie? Vlastne ja som impostor, ale on o tom nevie, že ja som. To by bolo celkom dobre, že to typka, ktorý na teba píše, by si sa proste pred očami nejakého iného proste ventnul. No, to by bolo dobré. No hej, ale oni za ho nemusia zahlasovať, lebo by bol náhodou inžinier. Ja ho zabijem, ak nás nikto nevyhodí. Ja to dúfam, že nie. Ha, on vypadnul. Takže typek vypadnul. Takže máme o robotu menej. A teraz podľa mňa by stačilo, kebyže dáme sabotáž. Nie. Ale ešte takého killni. Povedať sabotáž. Poved sa prevediť. Nie, to je impostor. Ty si sa premenil na impostora, ty debil. Nie. Hoho. Dobre, takže ľudia, konečne. Dobre, je to ten ružový. Dobre ľudia, ak tohto odvoláme, tak sme vyhrali. Ja som sa zmenil omylom na impostoráka, to na mne vyšlo. Ty si gej? Ja nie som impostor. Ty si impostor, ty si impostor. Ty si impostor. A veď on je impostor. No a... Si impostor, ty si impostor. Yes, si. Si impostor. A ja som s tebou impostor, tak prečo? On je impostor. Ja nie som impostor. On to je Rose. Nie. Nie toho. Ty si impostor, ja. Ha! Dobre, som rytis. Ale tu je gej, prečo on na nás žaluje? No, takže ľudia, musíme dať ešte jeden kill a... Povie hneď niekoho killu. Tešiel do ventky. Tak počkajme, kým. Zatiaľ sa shiftni. Ale do píky. Čo chceš? Daj toho, ktoré... Ty si impostor! Nie, daj toho, ktorý sa ventnul. Daj toho, ktorý sa hitnul. Ten rúžový is impostor. Aha, on je inžinier, dobre.
Ale to je hovno. Vyhrajú krvujete. Takže ľudia, ako vidíte toho typka, že on nevie byť impostor. Ale sabotáž duť môžeme. Nemôžeme? Tie dvere môžeme zavrieť. Ty gej, som ťa tu zavrel. No už zabiť niekoho. Oni sú všetci v elektrik. Ako impostorovi. Takže ľudia, toto zase nemá zmysel, lebo tento impostor je somár. Ľudia, niekde nehrajte tohto impostora. Veď už si ho mohol zabiť. No, daj už ten kill. Daj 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 kill. No a teraz rýchlo. Čo? Ho mám hitnúť, to debil. No takže ľudia aspoň vidíte, ako niekto nevie. Dobre, ja ich tu zavriem. Elektrika. Aha, super. Tak vám treba. To už aj ten rúžový žije. Kde šiel? Ja vám tu idem do sabotáž, aby ste vybuchli. Všetci. Takže snáď skapu. Už je tu opravovač. No, skap. Kde sa? Dobre. Takže nič ľudia. Povej niekde za to. Povej reaktor, aby vybuchnul. Ale oni už majú takmer hotové tasky a ten impostor je nusný, protivný, choď preč. No takže počkáme. Yes. Vyhrali sme. Dobre ľudia, takže pre dneska končíme, samozrejme nezabudnite na like a odber. Čaute.